Ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Ďakujem, už som dosť nervózny, prosím. Tento môj pocit neprehlbujte. Vážený pán prezident, vzácni hostia, drahé Slovenky a drahí Slováci, nedalo mi, aby som aspoň na chvíľku neprišiel sem hore na Devín na oslavy významného štátneho sviatku. Dovolte mi, aby som zablahoželal celému Slovensku k štátnemu sviatku, ktorý patrí medzi najvýznamnejšie a ktorý je najviac zapísaný v súvislosti s našou históriou. 5. júla minulý rok sme boli v Nových Zámkoch a slúbili sme, že celoštátne oslavy svätého Cyrila a Metoda vrátime tam, kam patria, sem na Devín. A preto som veľmi rád, že sme tu, na mieste, kde sa pod nami stretáva rieka Morava s Dunajom, kde si symbolicky podávajú ruky a kde ako brada sestra pokračujú spolu ďalej na východ. Na východ, odkadiaľ došlo na naše územie minulosti veľa múdrosti, ale došla aj sloboda. Drahé Slovenky, drahí Slováci, sviatok svätého Cyrila Metoda má podstatne širší rozmer ako iba rozmer náboženský. Je to sviatok celého slovenského národa. Je to sviatok celého Slovenska. Ale je to aj určite sviatok celého slovanstva. Ja som sa rozhodol, že nebudem dnes nosiť drevo do lesa. Vychádzam z toho, že v mentálnej výbave každého z nás sú základné údaje o tom, čo sa to vlastne udialo v 9. storočí. Napriek tomu však chcem povedať, že stojíme tu dnes tak isto, ako tu stáli naši predkovia pred viac ako 1000 rokmi. Prosím, nenechajme si vziať túto kontinuitu. Obyvatelia, ktorí obývali Devín, Nitru, vtedy Nitravu, Bratislavu a ďalšie známe miesta na Slovensku, na území Slovenska, to boli naši predkovia. Oni potom nevymreli ako nejakí brontosauri a po nich sa narodili nejakí noví, starí Slováci, ktorí nemali nič spoločné s Veľkou Moravou. Kto nechce vidieť kontinuitu slovenských a slovanských dejín, kto toto všetko nechce vidieť, tak nevie, čo má robiť so slovenským národom, čo má robiť so Slovenskom a musím povedať, že často nevie ani, čo má robiť sám so sebou. Ľudia, ktorí tu boli v 9. storočí, boli naši predkovia a my sme ich potomkovia. Na tomto nikto nič nemôže vyšpekulovať a prosím, túto kontinuitu fantastickú slovenských a slovanských dejín si prísne chráňme, nemôžeme v žiadnom prípade o ňu prísť. Drahé Slovenky, drahí Slováci, naši predkovia dostali vďaka múdrosti svojich vladárov obrovský poklad. Poklad hodnejší ako všetko zlato a striebro. Cisár Michal III. Napísal v liste Rastislavovi o nových písmenách pre váš jazyk, aby ste sa aj vy k veľkým národom pripočítali. A naši predkovia sa veru pripočítali. Pripočítali sa nielen tým, že sme zrazu mali štvrtý liturgický jazyk po latinčine, gréčtine a hebrejčtine. Pripočítali sa nielen tým, že vzniklo nitrianske biskupstvo. Pripočítali sa nielen tým, že vznikli nádherné a kvalitné preklady základných cirkevných textov. Ale hlavne sa pripočítali odklonom od pohanstva a príklonom k vzdelanosti. Často vedieme preteky v Európe, kto bol prvý a kto bol druhý. No tak hovorme celému Slovensku, že v roku 885
Vysoká škola, ktorú na území Veľkej Moravy zriadili svätý Cyril a Metod, vyučila možno viac ako 150 učencov, samozrejme všetko ľudí z našeho prostredia, ktorí sa učili v jazyku, ktorému rozumeli nielen filozofii, nielen matematike, nielen hudbe, ale pochopiteľne najmä sa učili šíreniu a porozumeniu svätých textov. Vážené dámy a páni, chcem povedať, že to, čo sa dialo v 9. storočí, je unikátne. Experti, znalci na literatúru hovoria, že vo Francúzsku základným podnetom pre rozvoj francúzskej prózy bol preklad Svätého písma, ku ktorému došlo niekedy v roku 1250. Ale my sme mali preložené základné dokumenty, základné texty už v 9. storočí. Aj to nás posúva. Aj preto môžeme byť hrdí a pyšní a nemusíme sa tváriť, že naše dejiny nie sú spojené s ničím podstatným. Drahé Slovenky, drahí Slováci, duchovné dedičstvo svätého Cyrila a Metoda je niečo ako veľký strom, ja hovorím dubisko, ktorý posolstvom viery, dobra, múdrosti a odpustenia ovplyvňoval a ovplyvňuje 12 storočí ľudí, ktorí žijú na území Slovenska a v tomto prostredí. 12 storočí. Viete, netreba byť špeciálne veriaci, aby sme pochopili, že najzákladnejšie ľudské hodnoty majú svoju spirituálnu hodnotu a svoju spirituálnu podstatu. V jednom z rozhovorov, ktorý som mal s kardinálom Korcom, mi povedal veľkú múdrosť. Pán premiér, cirkev nechce ani nebude riadiť štát, ale veľmi ťažko sa dá riadiť štát bez hodnôt, ktoré šíri spoločnosti cirkev. A mal v tomto pravdu, pretože jedna vec je politický systém, jedna vec sú funkčné inštitúcie, jedna vec je právny systém, ale štát musí mať aj svoje vlastné srdce a musí mať aj svoju vlastnú dušu. Áno, ústava Slovenskej republiky hovorí veľmi jasne, že naša krajina nie je viazaná na žiadnu ideológiu ani na žiadne náboženstvo. To je pravda, ale to neznamená, že budeme hluchí a slepí k minulosti. Som, a hlásim sa k tomu hrdo, rustikálny ľavicový politik, sociálny demokrat, ktorý sa často dostáva do sporov so svojimi kolegami v európskom priestore pre suverénne postoje v zahraničnej politike, ale aj pre konštruktívny prístup, pokiaľ ide o spoluprácu s cirkvami na Slovensku. A tá spolupráca fungovala a funguje. Ja si pamätám najmä džentlmenskú dohodu, ktorú sme uzatvorili s nebohým kardinálom Korcom, kedy sme jasne povedali, že nebudeme zasahovať do záležitostí cirkvi a cirkvi nebudú zasahovať do záležitostí svetských. To sa aj stalo a takto aj vtedy v minulosti bolo. Chcem povedať veľmi jasne, že pre mňa a pre mojich kolegov kresťanstvo nie je nejaká dogma, ktorá by nás obmedzovala. Ale naopak chcem povedať, že pre nás je to niečo, čo nazývame elementom normálnosti. My považujeme kresťanstvo za niečo, čo dáva tejto spoločnosti normálny rozmer. Nie náhodou, a sú tu aj otcovia ústavy Slovenskej republiky, veľmi rád vidím medzi nami pána prezidenta Gašparoviča, sme do ústavy Slovenskej republiky, do preambuly urobili odkaz na duchovné dedičstvo svätého Cyrila a Metoda. Prečo? Nuž, viete, my sme o Slovensku povedali v ústave, mal som tu možnosť za ústavu hlasovať, že Slovensko má byť demokratické, má byť suverénne, má byť sociálne, má byť ekologické. Nuž, ale nechceli sme do ústavy napísať, že Slovensko má byť normálne. Tá normálnosť, ten normatív normálnosti bol daný predovšetkým odkazom na duchovné dedičstvo svätého Cyrila a Metoda, ktoré si nemôžeme nechať zobrať. Chcem urobiť veľkú výzvu. Musíme všetci spoločne postaviť obrovskú hrádzu nezmyselným, progresívnym a liberálnym ideológiám, ktoré sa šíria ako rakovina. Sú to ideológie, ktoré poškodzujú túto krajinu. Sú to ideológie, ktoré vznikli možno len predvčerom. Ja nechcem, aby Slovensko patrilo medzi krajiny,
ktoré robia zo západnej civilizácie karikatúru. My sme hrdý národ. My nebudeme kvôli týmto módnym trendom meniť ústavu Slovenskej republiky alebo naše zákony. My sme už raz jednoducho takí. Vieme sa aj zaťať, ale vieme aj pomôcť, keď vidíme, že tú pomoc niekto potrebuje. Slovenský národ je dobrý národ. Má rád mier, má rád otvorené vzťahy a má rád dobré vzťahy. Drahé Slovenky, drahí Slováci, my sme jeden takýto krok už urobili, keď sme do ústavy Slovenskej republiky zakotvili definíciu manželstva. Ak budeme naďalej ohrozovaní ideológiami, ktoré vznikajú zo dňa na deň, a ktoré sa šíria ako jed, ktoré sú v príkrom rozpore s tým, čo máme v ústave Slovenskej republiky napísané, možno budeme musieť hľadať zhodu na slovenskej politickej scéne v ďalších krokoch v úprave ústavy Slovenskej republiky, kedy by sme túto hrádzu proti liberálnym a progresivistickým ideológiám postavili ešte silnejšiu. Vzácni hostia, drahé Slovenky, drahí Slováci, čo by mohlo byť takou najkrajšou, opakujem, najkrajšou oslavou Sviatku svätého Cyrila Metoda? Určite, keby sme mohli teraz hovoriť o odpustení, o zmierení, o spolupráci a hľadaní ciest, ako sa dohodnúť na veciach, ktoré sú pre túto krajinu tak dôležité. Bohužiaľ, sme veľmi, opakujem, veľmi rozdelení. Dnes pri príležitosti štátneho sviatku som si v médiách, ktoré s takou radosťou šíria ideológie liberálne a progresívne, že v podstate odkaz svätého Cyrila a Metoda je prežitok. Že je naivné pracovať s takýmto odkazom. Samozrejme, hovoria to preto, lebo chcú dať voľný priebeh ideológiám, ktoré som pred chvíľkou kritizoval. Dokonca som našiel dnes aj odkaz v jednom liberálnom médiu, že čo to vlastne rozprávame, o akom východe, veď vraj svätý Cyril a Metod boli v podstate Rimania a hľadali sa nejaké súvislosti s Byzantskou ríšou. Toto musíme principiálne odmietnúť. Áno, nikdy Európa a Slovensko neboli také rozjatrené, ako sú rozjatrené teraz. A ja nechcem v žiadnom prípade šíriť falošné tóny a byť naivný, pretože som veľký realista v politike. My sme si mysleli po septembri v roku 2023, že keď nepôjdeme cestou revanšu a odplaty za to, čo sa dialo v rokoch 2020 až 2023, že to je prejav zmierenia. Bohužiaľ, druhá strana považuje toto za našu slabosť. My sme si mysleli, že ak budeme zvázať súboje na pôde parlamentu a nie na uliciach, a dokonca tie súboje často vyhrávame a sú posvetené Ústavným súdom Slovenskej republiky, že to bude viesť k zmiereniu. Ale dokonca ešte aj Ústavným súdom Slovenskej republiky posvetené zákony sú predmetom obrovskej kritiky, zneužívajú sa a neustále stúpa napätie spoločnosti. Po nešťastnej udalosti z 15. mája tohto roku v Handlovej sme zastavili akékoľvek prejavy, ktoré by možno boli na mieste. Kladiem rečníckú otázku, čo by sa udialo, drahé Slovenky a Slováci, keby bol zranený predstaviteľ opozície niekým, kto by bol spájaný s vládnou koalíciou. Viete, čo by sa udialo, aké zrážky, aké demonstrácie, aké obrovské prejavy nenávisti by sa šírili po celom Slovensku. Preto mi dovolte, aby som na úplný záver urobil jedno vyhlásenie. Myslím si, že sa všetci musíme zamyslieť nad tým, čo sa dnes deje na Slovensku a čo sa dnes deje v Európe. My sme dokonca kritizovaní aj za to, že máme jednoznačný názor na potrebu mierového riešenia vojnového konfliktu na Ukrajine. Mimochodom, prepáčte mi za úprimnosť, chcem vysloviť obdiv maďarskému premiérovi Viktorovi Orbánovi za to, že neváhal a išiel aj do Kieva, aj do Moskvy. Keby mi to môj zdravotný stav umožňoval, veľmi rád by som sa k nemu pripojil.
mierových rokovaní, mierových iniciatív nie je, opakujem, nie je nikdy dosť. Preto urobme gesto, ktoré by mohlo byť oslavou dnešného večera, že sa všetci nad tým zamyslíme, čo s tým ideme urobiť, aby sa nám pre Boha nezopakoval 15. máj, aby sa nám nezvyšovalo napätie súvislosti s vojnovým konfliktom na Ukrajine. Toto gesto by mohlo byť cestou k hľadaniu prostredia pre korektnú politickú súťaž, pre korektnú spoluprácu k tam, kde je potrebné sily aj spájať. Hovoril som v mojom prejave aj o miery. Mier, ako už bolo povedané, veľakrát nie je všetko, ale bez mieru je všetko ničím. Nie som oprávnený znášať žiadne modlitby, ale jednu si dovolím, je to modlitba o miery, ktorú napísal Milan Rufus. A hodí sa aj na dnešný večer, táto modlitba sa hodí na každý večer, pretože pokiaľ neurobíme niečo v najbližších dňoch a mesiacoch, situácia, ktorá sa vyvíja na Ukrajine, sa môže vymknúť z rúk a môžeme byť svedkami nekontrolovaného vojnového konfliktu. Bože, napomeň našich otcov. Bože, nad hviezdami. Nech sa zamyslia, čo sa stane s nami, keď začnú vojnu a všetky svoje hnevy pošlú na seba. Tie hnevy sú ako plevy, pokazia zem, aj nebo je choré. Napomeň našich otcov, ty tam hore, že sa to nesmie. Lebo ak ty si svätý, aj zem je svätá, veď po nej chodia naše deti. Želám celému Slovensku nádherný sviatok svätého Cyrila a Metoda. Ďakujem všetkým organizátorom za vytvorenie tohto prostredia. A tak, ako sme to povedali 5. júla 2023 v Nových Zánkoch, tak to hovoríme tu 5. júla večer 2024 na Devíne, že sa takto o rok opäť stretneme tu. Verím, že vo väčšom pokoji, vo väčšom kľude a spoločnosti, ktorá nebude tak rozdelená. Pekný večer a ďakujem.